Ja mám takú spomienku, ja som pracovala v Nosiciach, tak prišiel aj pán Prištic, prišiel do Nosic a nemal knižku Eroha v poriadku. Tak som ho dobre vykrstila a predseda mi povedal, len aby ti raz nebol dobrý manžel. Prvom rade to bolo vtedy, keď sme chodili do šaly, ja som práve chodil do vona, čo bola ako šaly trvalé, lebo nemalo už rodičov. A išli sme k takzvanému Galvanovi na Faščanky, na zábavu a tam ako sa zase bola aj ona, aj ja. A tam sme začali ako tančiť, sme tančili Bolúka za Zemberg, tam to sa tančilo do rána. Do rána, tak sme boli do rána, až vtedy som si povedal, ako to dievča by bolo byť mojou ženou. Tak takéto boli prvé naše spomienky na náš život. Potom sme boli ešte viackrát na zábave, lebo ja to rád tančím, bol som taký, chodil som medzi ľudí a jedno s druhým. No a tedy sme povedali ako dievča, nechcela by si mojou ženou. A ona povedala, čo ja viem. ale potom povedala, no, vidím, že si taký seriózny človek, tak môžu sa zobrať. Keďže to bolo v zime, tak ja som si dala ušiť kostým. Bolo to v šali, teda krajčírka v šali. Tam som si našla takú starú pani a tá mi to schválila a hovorí, no, že výborne. Ja som mal tento oblek kúpený, mám ho ešte do dneškajšku a výborne mi sedí na mne. Keď som sa obliekol, poviete, jak keď som bol na svadbe. Presne ten oblek ešte do dneškajšku ho mám. Chceli sme detičky a nešlo to. A potom, po 7 rokoch, sa nám narodilo mŕtve dievčatko. No, bol to veľký šok. No, ale prekonali sme to. No a potom za 3 roky sme mali syna. Pod papučou som nebol, ale som bol dochvíľný, a som dochvíľný aj dneska. Keď poviem niekomu, že príde o 9, môže prísť o 9, keď príde 5 minút, tak mu to každému vyčtem. Ja som bol, aj v robote som bol taký. Poslúchali sme sa navzájom. Navzájom. A keď by aj došlo k nejakému nesváru alebo také volačo, tak vždycky sme sa vedeli dohodnúť. Do večera sme sa vždycky vedeli dohodnúť. Čo sa týka toho, to je dôležité, aby boli manželia. Ja neuznávam manželstva normálne muž medzi mužom, ani ženu medzi ženou. To je normálne príroda daná, príroda od možno milióny rokov bola Eva, na začiatku Adam, to znamená, boli dvaja. A to bol žena a muž. A takto to by malo byť aj do budúcna. To, kto niečo robí, tak nevie, čo je to život. Čítala som teraz v novinách, že veľmi málo detí sa rodí. A není to dobré. Pretože veľa je starých ľudí. No, mladým by som odkázala, keď príde, všeličo príde medzi manželov, lebo staré porekadlo hovorí, že muž so ženou ako deti pod stenou. Čiže hrajú sa. A aj keď sa jedná o loptu, tak si jeden druhému potom odovzdajú a hrajú sa ďalej. Tak takto som to myslela, že keď príde aj všeličo, dá sa to vydiskutovať, dá sa dohodnúť aj ten najťažší prípad. Ľudia by si mali navzájom rozumieť jeden druhému a človek voči človeku by mal byť človekom. Keď nie je človekom, dá sa povedať, je vlkom. A keď je vlkom, nepatrí do tejto spoločnosti. To je základ. A keď je človek, voči človekovi človekov, to je radosť sa pozrieť, ako niektorí susedia navzájom pekne žijú, pomáhajú si a sú ľudia. V skutočnosti ľudia, ktorí patria do tejto spoločnosti. Takto by som si predstavoval tento život aj ja a možno, že by som predstavoval aj takých 80% obyvateľov Slovenska.